polievka, s ktorou začíname. Čo hovoríte na vizor? Stalin sa mi vôbec nepáči, pre mňa je hustá tá polievka už na prvý pohľad. Nemám dobrý pocit z toho. A keď je polievka, nech je ozaj polievka a nech nie ako prívarok. Nazval by som to ako zaschnutý prívarok. Je to krémová polievka. Až príliš krémová. Ogeckala si svoj tanierik. Ale svoj, si... svoj, tvoj je dokonalý. Tvoj... Není dokonalý. Ale není, teraz tam už není. Teraz tam máš šmuhu. Ej, už. Hoď sa. Jaké pekné, len pre teba. Ja špinavý tanier, ona špinavý tanier. Keď som videla, ako nabrala tú polievku a všetko bolo okydané, fakt mi bolo zle. Na styling takto, je to extrémne husté na mňa. Samko, iba kvôli tebe. Som neurobila len píniové prašené, ale urobila som aj chlebík. Podľa mňa je super, že si to takto rozdelila, to sa mi strašne páči. Aj ten styling je akože podľa mňa OK, není to zase nič horrible, že by som ako odpadla. Polievka už na pohľad vyzerá príšerne. Naozaj. To, čo som chcela povedať, už povedali moji kolegovia. Páči sa ti to alebo nie? Nepáči sa mi to. Po tvojom chlebičku je všetko vyššia gastronomia. Myslím si, že určite nie. Hej. Ja sa jej bojím povedať, že tá polievka otrasne vyzerá. Ak vám čokoľvek nebude chutiť, tu je smecak. Vyhoďte to a dajte si kebab. OK. Tak bereme. Ja už len čakám, čo to ako bude lietať. Hádam, je to len také teatrálne divadlo a nič sa do koša naozaj hádza nebude. Za mňa málo slaná. OK. Takže. Preto máš moja pekná sol. Ďakujem. Na stole. Konzistencia je dosť hustá. Áno. O to išlo. Nie je slaná. OK. Ja nemám rada sol a kvôli vám som si špeciálne vybavila solničku a koreničku na stole. Komu sa nepáči? Osolí si. Nejedz. Toto je len čisto proste hustá hmota, ktorá mi nešmakuje. Nika, sorry ako, ale... OK, beriem to. To, čo všetko som dala, ingrediencie do polievky, toto má vysokú laťku. Ja by som predsa vyzdvihla tie píniové semienka. Snažila som sa. Skutočne tie mi tam napríklad veľmi chutia. Naozaj stála na mojej strane, proste ženy držia spolu, to je super. Tými orieškami a krutónmi by to nezachránila. Konzistencia polievky je naozaj príliš hustá. Tu mi už potom príde, že si tam viem predstaviť nejaký kúsok fašírky. Jasné. Napríklad. Iveta je dneska prehnane krotká a myslím si, že po včerajšku sa veľmi bojí povedať svoj názor. Nika, akože nehnevaj sa na mňa, ale toto ja nebudem. Toto je súťaž o 1000 eur a ty nám tuto ideš podávať nejakú hmotu, ktorá je fakt nedochutená, neslaná. Proste prepáč, ale čakala som od teba viac. Správanie hostiteľky hodnotím ako katastrofálne. Až taká spodina. A najhorší hulváti v krčme sa takto nesprávajú, ako Nikola dneska ukázala. A mne chutí. Tak si jediná za týmto stolom, komu chutí. Dávaj, ja to vylížem. Dávaj. Nech sa ti páči. Ňam. Samozrejme, že mne chutí všetko, čo si navarím. Chutí ti tá polievka? Polievka mi ozaj, že nechutí. Prečo? Že je na mňa moc hustá. A na ten chlebík by som pridal nejaké možno maslo. Kvôli tebe som špeciálne urobila chleba. Četko ti není dosť dobré. Tak kamo, pakuj domov! Akože mám chuť odísť, ale už neodídem. Keby táto tretia cenová nebojovala o 1000 eur, tak by sa zalizoval každý jeden z nich. Ja som takto arogantnú hostiteľku ešte nezažil vôbec. Ja som dala na schvál hustú. Keby čokoľvek z môjho menu vám nechutí, tak aby ste sa najedli aspoň tej polievky. Tak keď to je na schvál tak husté, no tak to mala dať ako hlavné jedlo, ako prívarok. No, nedalo sa to jesť. Tak ty si nás chcela odbaviť hustou polievkou, aby Ivetka, sme sa už nenajedli. Ne, Ivetka, keby bolo na mne, tak ti do tej polievky dám prehaňadlo. Čo ma chce otráviť? Bolo to naozaj nechutné. Iveta sa bojí, takže močí. Dneska nikomu nechutila. Ja sa tomu ani nedivím. Vítajte v Bratislave, vysedlaci. A keď tak... Do koša. A ideme ďalej. Určite jedna z najhorších polievok, aké som kedy v živote mala.